Takže čaute, ja som Moni a vítam vás u ďalšieho videa na tomto kanáli. A v tomto videu si zahrajeme novú minihru na servere GameTeam a táto minihra má spoločné s Halloweenom. To halloweenská špeciálna minihra, takže toto video bude halloweensky špeciál. Tak a v tejto minihre budú prichádzať vlny, zombici, skeletóni a pigmeni a tak, spidery. A potom na konci, myslím, že boss, Wither boss, musíte zabiť bossa, že by ste prežili a v tomto spočíva hra, dostanete nejaké veci. Samozrejme full dia set a myslím, že sword sharpness 1, iron a luk s šípmi. A s tým si máte poradiť celú hru. Hunger bar sa vám prebýva sám aj srdiečka. A ako môžete vidieť, je vlna 1, máme sharpness 1, full diamond sword, full diamond set. Teraz majú prichádzať skeletóny, jak si myslím. Tu nechce kempiť. No poď. Saker, pekne ich tu má. Ale teraz ma to hitne. Hej. No kde sú skeletóny? A mimochodom vyriešil som už problém, že nemôžem natáčať, že môžem natáčať iba 10 minút, už môžem hoci koľko. Že super, zahrajeme si potom nejaké anime niekedy a tak. A už som aj vyriešil ten problém, že mi bolo vidno aj spodnú lištu, už mi ju nebolo vidno. A už je vlna 2, ako ste si mohli všimnúť, už creepery nabehali a môžeme robiť toto, keď stisneme práve strieľať také snowbally. A tu nás zase otvrdíme, tu bude veľa nás pri sebe. Môžeme oj! S lúkom. Hej, toto ide po mne. Aha, to bola iba zóna, kde nemôžem ísť. Ja dúfam, že prežijeme aspoň na bossa. No, tak. Už je vlna 3. Vo vlne 3 sa ešte voľne pohybujem, hoci kde je chill. A už vo vlne 4 prídu karty a skočím si pekne tu na tieto tuna a nemôžu ma hitovať proste zombici a tak. A môžem strieľať po kastoch a pomáhať z toho zvukom bojovať ostatným. A vo fázi 5 pôjdem tam, sa postavím. Tu na bude viacej ľudí. Tu bude viacej ľudí. No tak budeme stiskať a tak. A potom vo fázi 5 už bude Wither boss, pred ním sa budem schovávať. A potom musíme, keď bude dole, tak pôjdeme k nemu a musíme hitovať. Tomu veľa uberá. Teraz už je vlna 4. Drti. A vidíte cast. Rýchlo na... Bože, mne to tam nejde skočiť. Raz mi to nešprintuje. No. Po castovi. Skapte prerastený pústy. Nemá ničo.
kde idem pomáhať našim kilovať pigmenov. A tam je. Rýchlo si musíme video setting, články dáme 12. Vidíme ich už. Vidíme ich lepšie. Asi, ale necháme tak, už bude vlna 5. Teraz jemu tu napomôžeme, použijeme sekírku. Aj teraz musíme použiť sekíru. A už ide za pol minúty fáza, vlna 5. To bude dosť ťažká. Potom Halloween boss, Wither boss. To je tiež dosť ťažká. Škoda. No poď. Škoda, zabil si. A tu už vidím, ako zombie lezie po našich spolu. Halloween boss. Sakra, je nás ešte 16, takže ho mali nejak zvyknúť. Pozrite sa, ako rýchlo ide dole. Strašne. A teraz sa mi to jak laguje. Je rýchlo dole, lebo tu je ešte 16. Podoň ho. Sakra, on račil nás. Toto neprežijeme. Pol HP. My sme to prežili s polku HPčkou. Fakt. Ale môžete vidieť, rýchlo zabíjať. Už sme do 14. Yes, vyhrali sme. Mám 8 tokenov plus. A mám Halloween zombie mazlíka. Jej. Píšeme. Tak, už sme nechceme napísať GG. Aj to napíšeme GG. Login. Tak. To nechám tak. Alebo teraz vám to strihnem, keď zadám login, tak vám to zase dám, takže zatiaľ čau. Takže som späť a teraz by som vám chcel ukázať to, čo som získal. Nie, pardon. Dáme si jazycké. Tieto. No, tu máme skeleton konia. Ešte si ho pozrieť. Epic, sadneme na ňu. No. Bože. Tak. Halloween skeleton kuň. A ešte tu mám otec. Nie? Nevadí, otvoríme si ešte raz. Tuto dáme azická tieto a teraz sme získali tohto. Dobre, teraz som vám ukázal, čo sme pozískavali. A ak sa, toto už bolo vlastne z tohto videa všetko. Vyhrali sme Halloween minihru, porazili sme Wither bossa, čo je super. A tu by som to ukončil, myslím si, že toto video bolo celkom podarené. Stupíme si ešte. Nezabij sa. Nevadí. Tak, toto by bolo už naozaj z tohto videa všetko.
Ak sa vám páčilo, dajte like, komentujte, zdieľajte a čau.